Áno, áno. Ahoj. Ahoj. Nevyrušujem? Nie, nie, nie. Práve som dokončoval také hlásenie. No čo? Prišla si na ten drink, čo si mi slúbila? Nič som neslúbila. Takže meníme výpoveď, hej? Tak povedala som možno. Že možno s tebou na ten drink pôjdem, ak otvoríš Sergejov bar, ktorý si vo veľkom štýle zatvoril. Tak na to si prišla. Áno, a budem chodiť, až kým ho neotvoríš. Tak držím palce. No tak, nemôžeš nám dať aspoň splátkový kalendár? Čo, sme banka? Takto na to ideme. Flirt so mnou ťa už nebaví. Trochu sme sa vžili do úlohy náčelníka. A čo mám robiť? Mám k ním byť milý, keď mi kradnú gumy na aute? Hádžu mi mačku do postele? A keď sa mi majú ospravedlniť, tak nič. A najviac ma vytáča ten tvoj frajer. Ako, ja neviem, čo na ňom vidíš? So Sergejom som chodila na základke. A to mi je fúk. Tvoj bielý frajer zo základky mohol stráviť noc v cele, keby som sa na ním nezmiloval. Za čo? Za čo? Za napadnutie verejného činiteľa. Sergej ťa napadol. Áno, hneď potom, ako mu Boh už povedal, aby sa mi ospravedlnil. Len tak, z ničoho nič. Dobre, možno som k nemu nebol najmilší, počkej, ale... Čo znamená, nebol si k nemu najmilší? No skrátka... Takže si ho vyprovokoval. Ide mi rozbiť hubu. A chce, aby som otvoril bar? Vieš čo, ak majú 700 eur na topánky, tak majú aj na pokutu. 700 eur na topánky? Hej, spýtaj sa Jergušovej ženy. Áno, babi? Okej, hneď tam budem. Že pozdravujem šéfku pašeráckej bandy. Čo? Nič. Iba sa snažím žiť do role náčelníka.